Aktívny príjem vozidla do servisu pozostáva z viacerých úkonov, ktorých poradie je nasledovné. Kontrola tlaku v pneumatikách pre objektívne meranie geometrie aj svetiel vozidla. Veľmi dôležitou časťou aktívneho príjmu pred samotným meraním geometrie je kontrola podvozkových skupín. Na túto kontrolu využívame detektor vôle náprav. Kontrolujeme silenbloky, guľové čapy, uloženia nápravy. Ďalej pokračujeme vizuálnou kontrolou celého podvozku. Meranie geometrie je zabezpečené pomocou špičkového bezdotykového systému BiceBar Touchless. Po výbere vozidla z databázy prebehne jednoduché meranie posunutím vozidla cez meracie poľa hlavíc. Nasleduje aretácia brzdového pedálu, uvoľnenie otočných platní a nastavenie priameho smeru jazdy pomocou volantu. Po týchto úkonoch dostávame na displeji namerané hodnoty základných parametrov geometrie a následne výtlačok protokolu. Ďalšou časťou je kontrola nastavenia svetlometov vozidla. Dôležitá je rovnosť pracoviska a stojiska auta a ustavenie regloskopu voči automobilu, v tomto prípade pomocou laseru. Následne zvolíme predpísaný sklon svetla v percentách udávaný na svetlomete, potvrdíme výber testovaného svetla a jeho obraz snímaný kamerovým digitálnym regloskopom MLT 3000 nastavíme do tolerančného pola prístroja. Pre zákazníka vyhotovíme protokol o nastavení svetiel.